všetkých, ktorí sa tešia na tieto dve superné kapely, ideme na to. Thank you.
Keby to bolo možné. A budem pokračovať ďalej, máme následnú skladbu, ktorá má názov Ksicht. A je to o všetkých ex-frajerkách. Takže nech sa páči, dámy, keď sa tu nájdete, respektíve keď nájdete tam tú, ktorá chodí po ulici. Keď vás stretne s frajerom, vašim ex-frajerom, tak je to pre vás. A napísal ju náš Tommy Screw, pretože od neho sa strašne baby bijú. Thank you.
Takže pozor na neho, keď pôjde, aby ste nám ho nezabili. On je ináč veľce opatrný. A dáme si skladbu, ktorá je veľmi stará. Má názov Motorcycle Woman. Venujeme vám rock and roll.